Hej, čaute, ja vás vítam pri ďalšom streame. Dneska neviem, koľko budem streamovať, ale chcem sa iba tak porozprávať, chápete, lebo tak písali ste mi, nech dám stream a môžete mi aj dať vedieť, že ako sa vám vlastne páči profilovka nová, pretože som dával do komunity, že či chcete, aby som vlastne, počkajte, reklama, som dával do komunity, že chcete vlastne, aby som zdal novú profilovku túto a viacerí ste hlasovali, že áno. Bolo tam nejakých 150 voltov spolu a bolo to také, že viac bolo určite, že chcete novú profilovku. Takže tak, dneska asi ani hrať nebudem, pretože, no chcem sa tak porozprávať s vami o takýchto veciach, čo bude ďalej a takto. Takže chcem sa hlavne porozprávať a ja vás tak zdravím všetkým. Čo ešte pak, čo sa stalo? Inak hral som dneska s Adamom, chýba mi nejakých 12% do toho, aby som dal Elite, takže očakávajte ďalšie Road to Unreal videjko potom. GG, ešte pak, GG. Čaute guys, bol si na rybách? Nice. Pekne. No. Čaute guys, čaute. Minus 60% za jednu hru. To ide akože veľiča, alebo ide? WTF, 60% minus. To je dobre veľa. Akože sú kámo, veľmi sú potom. Je nová profilovka, lebo som votoval. Dával som akože vote, že kto by chcel akú profilovku, či by ste chceli starú alebo novú a viacerí ste hlasovali na novú. Denis, ja ti to môžem až zajtra giftnúť, ja ti to môžem až zajtra. Lebo 3 dní a ja som si ťa pridával sa mi zdá, že včera, alebo ja to potom čeknem, neboj sa. Ja to mám stále zapísané v hlave, že niekde, tuto to mám zapísané. Nemám to kúpené, takže nezahrám s tom. Dúsa, jestli budeš mít Elite a ja ne. Štepak, ty si to dropol z Elitu, alebo ako si dropol, odkiaľ? To je insane. Inak ľudia, chcel som to zapnúť, takže porozprávame sa trošičku, že ako sa máte a takto aspoň. Ako sa máte? Štepak, už viem Štepakovú odpoveď, že asi nie je dobré. Čau, sú ty čo, chytil som dvoch kaprov. Ty kokos, to je insane. Mixi, počúvaj, pridávam si len členov. Alebo nejaký donátor a takto, okej? Už to hrať nebudú? Tak to je veľmi seriózne, keď Štepak povie, že to nebude hrať. Inak ľudia, ja som si, som bol... GG, Štepak. Ja som si včera, sme boli vonku večer, inak vám, počkaj, môžem vám ukázať, že aký fajný burger sme mali na večeru, kámo. A som bol s mojimi kamarátmi vonku a rozprával som sa s Adamom, no kamarát, a nie je to ten Adam, s ktorým hrávam akože turnaj a takto. No a dohodli sme sa na tom, že celý jún, že od začiatku do konca júna nebudeme, že nič jesť, že akože budeme možno také, že ja neviem, jablko, alebo čo ja viem, takéto niečo, ale proste, že normálne, že nebudeme skoro nič jesť. A ja vám ukážem, ja som tak súhlasil som s tým, však why not, vyskúšame, uvidíme, že koľko to potrvá, keď tak z toho spravíme nejakú sériu na YouTube. No a jo, mám ťa vo friendoch, lebo ja si removujem, alebo nepridám si akože, ale keď hráme takto žiadne jedničky s fans, tak si nebaví ma to zdávať furt preč. Nerob chuťové bulky. Dej, chuťové bulky. No. Takže ja vám ukážem krásny burger, čo sme chálovali. Počkajte, takto si savnem obrázok. Inak, jak sa máte, guys, keď nemáte ešte odber, dajte ho dneska. By som chcel dať aspoň 2000, či no hej, 2970 subov by som chcel dať dneska. Takýto fajný burger. Nemám zapnuté webkovečka, takto. Takýto krásny fajný burger. Ty kokos, to bolo akože insane. A inak zajtra ja mám online hodiny, pretože majú maturity u nás, to znamená, že zajtra som krásne doma. Asi spravím nejaké nové videjko, alebo uvidíme. Štepak approvneš? Štepak approved, že by? Kamo, bolo to strašne dobré, iba čo sme tam boli, tak nám prehodili objednávku, že ja som mal mať cheese klasický, ja som mal mať klasický syrový a dostal som, kde boli, počkaj, chalapeño z papričky a takéto veci. A Adam dostal ten môj syrový a dostal to v menúčku, aj keď ja som si neobjednával menú, to znamená, že nám prehodili nám proste burgera. A ďalší deň bych ty kalórie pálil, však kámo, ja mám, ja pálim krásne. Však ja budem tam mesiac, čo nebudeme kámo nič jesť. 15. júla na stanovačku, pekne. Sorry, ja som vám musel zaflexiť, že čo sme chálovali. Akože máme to iba na jeden deň, tú online hodinu, pretože majú príjimačky, či ma, nie príjimačky, príjimačky už mali, maturity budú mať, to znamená, že
Nechcel nám dávať, že budeme musieť, ja neviem, byť doma iba a neučiť sa. Proste dal nám online hodiny, akože mi to až tak nevadí. A neviem sa prihlásiť aj do môjho školského účtu, pretože od neho nemám heslo, lebo som ho stratil taký papier, kde som to mal. To znamená, že ja teraz tam vôbec proste neviem ísť. Ako za také veľké písmo na tvoj merch, lebo mne to nejde, ja to musím zmenšiť. Musíš vybrať vlastne taký obrázok. Počkaj, ja ti to ukážem, na Pixlr pôjde napríklad. Vytvoriť nový obrázok a ja... Tuto sú moje krásne miniatúry a takéto veci, čo som tu robil. Počkať. Takže... Ja som chaloval Segedin pekne. Kam, dal by som si Segedin. No, takže tu mám moje krásne thumbnaily a tu som... Počkaj, kde to mám? Niekde by som tu mal mať jednu takú vec, že... Áno, toto. No, napríklad tento obrázok, to je jedno. Napríklad tento obrázok tu mám a tu si, ty si musíš vybrať správne rozlíšenie na to, aby si ten obrázok vedel. To znamená, že vyber si vlastne napríklad nejakú malú kocku alebo niečo také. Nevyberaj si niečo veľké, pretože keď si vyberieš veľký... No, ako to mám povedať? Veľké rozlíšenie obrázku, keď si vyberieš, tak potom ti to vlastne nepôjde, lebo ti bude to, dá sa povedať, že rozpixelovávať a oni ti nebudú vedieť, akože... Nebudú ti vedieť spraviť tú potlač, lebo to bude rozpixelované. Ešte pak nedávaj tajmy, nedávaj. Dneska budem dobrý, nedávaj tajmy. Harald, pridávam si iba do friendov tých, čo majú člena, alebo tí, čo dali nejaký donate. Lebo som voutoval a... Som voutoval, že kto chce novú profilovku a vlastne viacerí voutli, že chcú novú tuto v komunite. Počkajte, vám to ukážem krásne. Tu takto komunita. A tuto, keď tak môžete voutovať, keď by ste chceli, nedávajte mi friend requesty. A tuto som voutoval, či si mám nechať starú, alebo si mám dať novú. A viacerí ste hlasovali, že si mám dať novú, 61%. Takže som sa rozhodol, že si dám novú. Uvidíme, že ako to bude a takto. Ale nebudú hodné ešte tak 2 roky. Tak Štepak, sorry, no. Tak budeš musieť byť dobrý Štepak. Čo ti poviem? Hral, nie, nejdem Fortnite hrať teraz, nejdem. Ja som sa iba pekne porozprával s mojimi fanúšikmi, čo tu sú krásne, tak dajte like, keď ešte nemáte. Ty píšeš tiež? Ty ho máš vo friendoch, lebo sme hrali vlastne, však 1v1 som hral s fanza, tých si neodoberám vždy až po nejakom čase, keď už fakt mám veľmi veľa friendov. Jak FNCS, hrali sme iba v piatok, FNCS čo bolo, zajtra vyjde videjko. V sobotu som nehral, lebo som nebol doma, boli sme vonku včera. Takže, no, uvidíte vo videjku. Daj si resolution 1920x1080, prečo by som to robil? Teraz mi to nechce prenastávať. Fivko, nehrám Roblox, Fivko. Nehrám. Neurobíš niekedy video, ako reaguješ na YouTube kanály? Rozmýšľal som, chcel by som to spraviť a mám 0 earnings. Bohužiaľ, mám 0 earnings. Nemám odkiaľ získať earnings, lebo nie som dobrý na toľko. Takže bohužiaľ. Bohužiaľ proste. Nie som na toľko dobrý. Jo, už som pozeral tie settings, už som pozeral Štepak. CSko som si vymazal. Nie, nedal som kvôl. Ja som nebol doma, preto vlastne som... Ja som nehral vôbec, akože ani sa mi nechcelo. Stretch Resolution robím cez Alfares. Nie, dneska si idem. No dobre, Fivko, skús nakresliť moje nové logo. skús. Inak ľudia, keď by ste chceli získať nejaké výhody, je tu veľmi veľa členov vlastne, čo sú tu. Takže môžu určite potvrdiť, že členstvo, neviem, možno sa oplatí, možno nie, neviem, možno si povedia, že čo ja viem, ale určite sa to podľa mňa aspoň na jeden mesiac oplatí si kúpiť alebo takto, takže môžete si za 2 eurka kúpiť veľmi veľa výhod a mňa to veľmi podporíte. Ako sa volá tvoj kad, neviem, to čo prišiel som ku kaderničke, povedal, alebo teda ona prišla ku mne, lebo ona ma zvykne strihať takto, že príde ku mne a ostrihá ma. A vlastne, Dick, Štepak poslal na rožky, nice, insane. Štepak poslal. A na rožky 79 centov, dneska hodnej kluk budú, ale elite nedáš. A čo keď dám, Štepak, čo keď dám?
A povedal som, nech mi skráti boky vzadu a nech mi skráti vpredu. To je všetko, čo som povedal, pretože som mal strašne dlhé vlasy a to je jediné, čo som povedal. Čauko, čauko, makinko, čau, čau, vítaj na streame. Ja oznamujem všetkých guys, čo ste prišli teraz takto krásne. Tak si tu zavidno, ale ešte pak. Ja ti urobím takú radosť a dneska toho elita, neviem, lebo Adam mi povedal, že keď príde domov, tak pôjdem do toho, pôjdeme dať elita, ale uvidíme, uvidíme. Vyzeráš jak mafián, dick. Konečne dobrý mafián, kámo. Ja som konečne dobrý mafián. Mám tu jedne môj občiansky, takže... Ale nebudem vám ukazovať, lebo som mafián. A by som si prezradil svoju mafiánsku identitu. Inak ľudia, dneska... Dneska... Dobre, sa... No, dobre, nič radšej. Adam a elit? Nie, len... Ja že dám elit s ním, akože. Lebo, kámo, strašne veľa percent sme dneska dostali, keď sme hrali. Strašne veľa percent, takže... Som bol z toho veľmi šťastný. Alfred si nevie žiadna Xbox, to funguje iba na počítač. To funguje iba na počítač, lebo to Xbox môže mať iba klasickú resolution, alebo si, neviem, nemám Xbox, takže neviem čo povedať k tomu. Čabo ťa, čabo na streame, inak aj keď ešte nemáte odber, dajte ho tam. Hej, kde máš chat, sedí, váži nám. Lebo mám otvorený na hlavnom monitori, lebo nehrám teraz, takže mám tu chat, mám tu chat, tu mám chat, tu mám, na strope mám ešte chat, chápeš? Všade mám chat. Ja som pročet. Takže... Mám čet všade. Koľko máš rokov? 16. Tento rok budem mať 17. Resolution mám 1650 na 1080. No. No ja som všude? No jasné. Chat maniak? Áno, ja pozerám do chatu. Ja som full chat master. Ja som taký chat reader, že... Nasávam informácie z chatu. treba. Inak ľudia, keď by ste mohli pozdieľať tento stream, budem veľmi rád, keď ho pozdieľate. Nie, tak každý krásne like, odber. Pretože treba. Aspoň niečo ti ide kam... To vôbec. Tá si... Ja som čítací mafián. Ja rád čítam správy. No. Dneska mi je 78, fú, to už som taký starý. Jaj, bohužiaľ to... Čo si nepamätáš? Ja? Resolution? Daj vykričník Resolution. No. Rozmýšľam, alebo pôjdem Fortnite? Veľmi rozmýšľam, veľmi rozmýšľam. No, keď niekto člen a pôjdem Fortnite, budem zapredaný. Budem zapredaný streamer. Keď si niekto kúpi člena, tak si pôjdem zahrať Fortnite. Wow, budem ako toto EA Sports, keď toto... Že musíš si kúpiť niečo, aby si mohol dať play. To spravím také niečo. Že EA Sports, to the game. Adam, pridávam si iba členu, alebo ty čo niečo donatnú. Čakám na jednu hru 4 minúty? Pekne. Tak to je insane. A teraz, že by si boom niekto kúpil člena. Už to je v chate tá resolution. Kam ja gamblím z youtuberov, dík. Ukáž skiny, dobre, ukážem skiny. Keď už mám zapnutý Fortnite, tak ukážem skiny aspoň. Počkaj, ako... Za 33 minúty FNCS, ale to je to... A tu si môžete aspoň pozrieť, koľko som mal bodov. 214 a videjko uvidíte zajtra, potom krásne. Ale potom v druhom koli, čo bude, by som to chcel akože... By som chcel kvalnúť aspoň. Tam tiež top 2k, no a potom máme ešte ďalšiu šancu v top 1k. No, tu máš moje skiny krásne, počkať, takto. Čaute guys, inak zdravím vás všetkých, čo ste na streame, tu máš moje skiny, nemám ich veľa. Ale taký mid inventár mám, možno aj nie mid, taký, možno menej ako mid. Počkajte guys, dajte mi chvíľočku, niečo idem čeknúť iba rýchlo. No, dobre. Ale keď by ste fakt, že mali záujem si zakúpiť člena, tak môžete. Čau, tam šop, čau. No tady si kúpil by som si člena, len som si nekúpil 10 do školy. Kámo, tak buď budeš hľadovať, alebo si zakúpiš u mňa člena. No čo je lepšie podľa teba? Čo? Guys, počúvajte, čo si... Napíšte do chatu, čo si myslíte, že je lepšie. Buď si kúpiť člena, alebo si kúpiť 10 do školy. Ja si myslím, že 10 do školy. Aha, tak iba 15% mi chýba, že by som išiel dať elite. Veľmi rozmýšľam. Viete čo, budem taký, že
Pôjdem dať asi Elite. Keď urobíš tutoriál na tú Resolution, tak kúpim člena. Dobre, tak ukážem vám teda tutoriál. Pôjdete na stránku Alfares, pošlem vám je do chatu. Počkať, takto. Asi to druhé? Dobre, počkať, sem vám pošlem. Tí, čo ste na počítači, iba to môžete ísť. To môžete spraviť iba tí, čo ste na počítači. Takže tuto máte ten link a vlastne vám to takto ukážem, že keď ste tuto, normálne dáte Alfares X64, teda podľa toho, že aký máte systém, ale ja mám 64-bitový systém, takže ja stiahnem toto. Potom to iba otvoríte, a keď to otvoríte, počkajte, ja to otvorím. Alfares, to by som mal, ja to mám asi na ploche niekde. Sem si napíšem, že Alfares. Mám to na ploche, no. Tak to iba otvoríte a vyskočí vám takéto okno. Toto vám vyskočí. A tu si vlastne iba zmeníte resolution, ako chcete, to znamená, že mám 1650 tuto a tu mám normálne 1080, tu si nastavíte, že koľko chcete mať FPS normálne v hre. A to je všetko. Ak vyhráš rank, tak ti dám člen... Dobra, idem vyhrať. Keby mám support do creator, tak by som spravil customky, ale až 28. alebo tak nejako môžem spraviť si. A nechaj si normálny full screen, áno, presne tak, nechaj si full screen. Lebo keď si dáš Windows full screen, to budeš mať iba, vlastne to budeš mať tak divne, a keď si necháš Windows, tak to budeš mať iba v okne, takto ako napríklad túto to máš v okne. Tak je to na tebe, ako ty chceš. Vo Fortnite nič nenastavuj, to nechaj si hoci ako ty chceš, ale ono ti to automaticky prispôsobí z tohto. A to je všetko. Ono ti to automaticky prispôsobí. Dobre. Tak asi urobím to, že idem rankedy. A sľubujete teda, hej? Sľubuješ teda, že keď vyhrám, tak zakúpiš si, hej? Lebo žiadne takéto skémy nechcem. Ja už vidím, že zapnem to a prehrám všetky percenta, čo som dneska dal. Už to vidím. To bude akože insane. Hej, budem hrať FNCS. Keď bude ďalší ten week v piatok, tento, FNCS Qualifier 2, tak budem. Budem. To musím, ja by som chcel strašne kvôl, ale bohužiaľ zadávom to nevyšlo, no. Nechodím na Airsoft, nemám ani Airsoftku, ani nič. Nemám vôbec, ne. Teraz je, ale teraz je len pre tých, čo dali kvôl. Pre tých, čo kvalili. Tu, pozri. Toto. Takto. A za 29 minút začína pre tých, čo dali kvôl v tom minulom kole. Ukáž. Reach Platinum, there is total for rounds, blablabla. No hej, ja už nemôžem teraz, už lebo ja som nedal kval v tomto minulom kole, alebo v tom predminulom, čo bolo vlastne. Alebo, je to tak, nie? Či? Hej, je to tak, no. Je tak, okej. No výhody si môžeš pozrieť, keď klikneš na to, že pripojiť sa, tak tam vlastne si to môžeš pozrieť. Je v Major 2, no. Neukazuje sa mi 2 cm obrazovky napravo, čo mám robiť? Akože ti neukazuje 2 cm obrazovky, nechápam. Jo, nemám zapnutý double movement, počkaj, si ho musím zapnúť rýchlo. No jasne, už dáme lead. Názor na Airsoft, tak pôjde. Nehrám tu, ale pozerám si niektoré videjka. A u full screen mám, že 3440 na 1080, tak to je veľa, to je veľmi veľa. Daj si, lebo 3440 to je veľmi veľká resolution, to potom jasné, že máš rohy, alebo také, že ti to niečo robí. To potom jasné, lebo to je veľmi veľká. Tam si nastal nejakú, neviem, 1650, ako mám jasku, na 1650 a 1080 si skús dať, napríklad. Názor na Adama? Je to Adam. Mám Discord, ale... Počkať. Ale toto, tam by som ti povedal to isté na Discorde, že toto isté skús spraviť. Lebo to je veľmi veľká resolution 1440. To je veľmi veľká. 85% mám. 15% to je jedna dobrá hra taká. Tak ale potom, ako to, že ti toto nechápem? Nechápem vôbec. Tak skús mi napísať na Discord, join sa na môj server a tak. A potom odtiaľ mi napíš. Mal by som byť online normálne. No. Prečo? Nesekaj mi, kámo. Padnem sem, kde padáme aj na normálny turnaj teraz.
Normálne, joini sa na môj Discord server, máš ho v tomto, v popisku streamu a to je všetko. A potom mi napíš do DMs. Padá som na niekto? Asi ani nie. Dobre, mám tu aj auto krásne. Mám tu krásne auto. Pôjdem aj do trezoru, lebo však free loot tu budem mať aspoň. Berám shotgunu rovno do trezoru, idem zobrať. No. Takto krásne pištolka, ktorá mi je úplne na nič teraz, ale nevadí. Nejakú snajperku by som chcel, ja strašne teraz rád hrám so snajperkou. Sa mi to zdá, lebo tam tak strašne potichu tú hru, nevadí, to je jedno. Budem mať potichu hru. Skúsim prežiť túto hru nejako s tým. Nechoď mi sem bot, nechoď sem vôbec, nepustím ho sem vôbec. Dobrá, rýchlo do trezoru, zbraň nejakú, ukáž. Legendárna snajperka, no aké krásne potešenie toto. Takto sa mi to páči. Idem vám ukázať, že ako sa hrá so snajperkou krásne. Ja som pro snajper, keď mi padnú miníčka teraz, dobre, som veľmi rád, že mi nepadli. Takto, toto si hodím a tak. Jo, hrám teraz rankedy, ale neviem, koľko budem hier hrať, podľa toho, že ak sa mi bude dariť a tak. Nesem si veľmi vesiť náboj do snajperky, lebo tých nemám veľa a ťažko sa získavajú strašne, hlavne teda pre mňa. Poďte to nejako vyhypiť, aby som dal teraz elit, lebo už mi fakt chýba málo percent teraz do elitu. No dobra. Tu si ešte poberám nejaký loot a pomaly sa môžem ísť asi aj fajtiť, lebo však čo? Prečo nie? Takto... ale ja si myslím, že mám fajnový loot teraz na fajtenie. Počkať. Len ma zaujíma... Aha, ešte tento bot tu je a to je asi všetko už. Jo. Rozmýšľam, kam mám ísť teraz, lebo... Asi natiažem ešte materiál. Aha, airdrops tu môžem dať. Let's go, to chcem. Daj mi airdrop krásny, kde mi padá. Dobra, tam pôjdem si pre neho. Tam si pre neho pôjdem určite, lebo to chcem, tam bude free loot z toho. Ja pôjdem hrať na placement, ale aj na killy budem hrať. Lebo hlavne za killy sa dávajú percenta, takže tak. No, dúfam, že som niekoho prilákam, aby preto išiel aj on a zabil ho, dúfam. Teraz som fakt dobrý sniper, takže dúfam, že to dneska nejako ten skill mi nezmizne. No dobrá, daj mi ho sem. Nesakaj. Niekto na okolo není? Asi nie. David dead za 1 minúta? Kam ešte pak presne mi dokaziť, lebo ja potrebujem dať ten elite túto hru. Ďalšia sniperka. Dobrá, ale flowbriefies mám aspoň. Počkajte, koľko máš teraz toto, tý percent štepak? Niekto na tomto, na vlaku není? Asi nie, skôr, podľa mňa to nikto nebude. Ukáž. Nie, na vlaku není nikto, ale počujem v offensingu nejaké fajty. Nemáš na elite, kamo, Štepak. Ako vážne? Tak to sa so mnou rozprávaš. Ja to dám. Máš 3 mesiace člena, Štepak. Tak to sa so mnou rozprávaš. Dia 3, 47%. Aha, to až takto ti padlo? Napísal si mi, dobra, potom si to prečítam, potom si to pozriem. To som nečakal, že až tak veľmi veľa ti to padne, akože som si myslel, že ešte budeš v tomto to. Ale ono by ti to nemalo dávať menej... To mi ako nevychádza, kámo. To čo je? Lebo ono by ti to nemalo dať menej percent, ako máš ten rank. To znamená, že napríklad, keď máš 2% v tom ranku, tak stále by ti to malo dať minus 2%, iba malo by si mať nulu. A až potom po tej ja neviem. To čo je? A to, ako zdal tú hru? Počkaj, typečka tu mám. Mám tu nejakého krásneho chlapca, ale to potom čo bolo za hru, keď si takto veľa dostal minus? Počujem fajty, ale kde? Neviem. Aha, tu vidím typka, počkaj. No poď vyskoč. A 3, 2, 1, bum. Tak nič, nevyšiel snipe. O, to je ešte aj slomičom. 120, let's go. Ešte do beku mu ide ďalší, chudák, ten dostane od ďalšieho. Aha, to je bot iba. Kam ide? Jaj, tu má niekto ten airbending, tu má niekto. To sa bojím, lebo je tu veľa hráčov. Strašne sa mi zažívam nejakú potichu hru, ale neviem prečo. On je hore, či kde je? Jo, tu je u mňa. Ojej, chilluj. Dobrá. Čau, dostal hit. Ďalší sem ešte ide, to nechcem fajtiť asi radšej. Ojej, kámo, prestaň. Chillujte. Strašne veľa vás tu je. Možno som zase nemal zapájať do fajtu. Nebol to asi najlepší nápad, strašne, koľko tu je ľudí, kámo. To je až insane. Ojoj, to vôbec, to idem preč.
Tu sú asi 4 týpci na mne a každý ma chce zabiť, lebo ja neviem prečo. Asi to sú nejaké stream snipery. Ako má dobrý ping, tak neviem, kúpiť si lepšie asi internet, nič s tým veľmi neviem takto pomôcť. Tam už sú jaké fajty. Ale strašne malo FPS tu mám, to znamená, že musel som ísť prežiteľ. To nie, kámo, nejdeš po mne. Ale prečo niekto po mne ide? Na čo mu to je dobré? Nechápem. To je úplne zbytočné fajtenie. Keď som ešte ďalší, ide to... Neviem, na čo to robíš, ale... Nemám veľa materiálu, čo sa mi nepáči, ale tak... IDK, čo mám robiť? Dostal hit. Ďalší. Idem von z tej boxky. Let's go dead, mám ho, kámo, to bolo čo? Au. To bol nejaký bot ešte. Nie. Super. Chlapci, dobre, veľa vás tu je. Toto sa mi neľúbi. Mám materiál, s ktorým môžem trošičku vyistiť ešte keby niečo. Potreba aspoň tie miníčka si dať. Akože môžem urobiť aj podložku na myš, alebo také niečo, merčke, tak. Kamo, prestaň. Dostal hit, let's go. Nie, to... toto sa mi nepáči, toto sa mi nepáči vôbec. Som ho myslel pre istotu, však prečo nie? Jo, mám optický internet, mám. Bez optického internetu by som asi ani nestreamoval ani nič, lebo by mi to strašne sakalo. Potrebujem zadávať čo najviac healov teraz, ale... On už ide po mne, ale... Necháš ma na pokoj, aspoň trošičku si reloaduje tieto všetky veci, kam ešte pak. Prestaň počítať v tom čete, lebo ja nezomrem. Ja som najviac insane hráč, počkať. Dobre, možno fakt zomrem. Ja sa potrebujem sem dostať aj ten loot, kámo. Sem potrebujem ísť. Jo, let's go, medkit, tu je nice. Ten si veľmi rád zoberám. Ešte SMGčko, okej, toto sa mi páči. Zoberám si tie shockwavy a medkit si dám rýchlo nejako. Skúsim si ho dať, keď by to náhodou nevyšlo. Tak skúsim uísť čo najrýchlejšie. Počkať, takto. Dám si jeden flow. Dobre, a idem preč. Čaute! Kámo, vôbec chlapci, vôbec, žiaden headshot nebude. Ty to čo? To sú nejakí insane chlapci. No ne, nebudete v tom čete počítať, že dostávam headshoty. Za túto hru by som mohol dať akože elite. Už dúfam, že sa tá hra zlutuje nado mnou a že budú vidieť, že ten elite som dával 3 roky skoro. A že mi ho dajú. Davide, dávať headshot, kámo. Štepak. Štepak, takto sa so mnou nebudeš rozprávať. Ja mám viac práv ako ty. To nemôžeš takto. Ale nechápem, prečo tam asi 5 ľudí bolo na mne, kámo. To čo bolo? Štepak veľmi nechce, aby som ten elite dal. Bohužiaľ, čo sa dá robiť? Aha, tu je snajperka, dobre vedieť. Tak to budem chodiť, som chodiť každú hru asi. Samohrám s členmi iba, alebo s donatormi. Si môžem takto dúať teraz zahrať na tomto streame, som sa tak rozhodol pekne. Čo je tam? Počkaj, to je čo? Earthbending, to neviem. Čo je? To som ešte nehral. To som ešte nevyskúšal s tým hrať, ale nevadí. Keď dostajem, že 14% a mne chýba 15%, tak fúha. A tak, dám si keď tak ešte ďalšiu hru, potom nevadí. Keď tak potom ešte jednu hru vyskúšam si dať a dúfam, že tam už keď tak to potom dám, keď túto hru by som to nedal ešte pre istotu. Keď by si hra zmyslela, že nebudeš mať ešte elite, že potrapíš sa viac, tak... No nové mytiky názor, jediné čo akože takže využijem možnosť toho je ten airbending. To je asi taká jediná vec, čo je dobrá aj na rotate a na tieto veci, ostatnie tu niekto na zipu zipu. A to sa mne nepáči, ja neviem, kde aj tu zip... Kde je tu ziplina vlastne? Ja na ziplina asi tam na tom toto. Dobre, to idem prečo si odtiaľ. Bacha, sniper, nestrašte ma tu chlapci, nestrašte ma. Lebo si naozaj budem myslieť, že tu niekto je, ale nikoho tu nevidím. Ale sú tu dva medailóny okolo mňa. Dva medailóny sú okolo mňa a ja nie som v zóne, čo sa mi nepáči. Tu je čo? Time trail normálne. Start test of agility. To nie, to nechcem pre istotu. Ešte tu spávam nejaký ty kokos boss. Počkať, typek. Nie, tu som myslel, ale no, prečo? Ja idem preč asi. Ja asi idem preč. Dovi. Vidíme sa v ďalšom vesmíre. Aha, tam je asi niekto. Jo, tam boli nejaké fajty určite.
Tam mal tiež asi medailon, tá Bright Bomberka, podľa mňa. Či Dark Bomberka, či čo to je za skin. Idem do bušu? Nie, auto. Čau. Utekaj preč, bojím sa ťa. Lebo keď som si vytvoril podložku pod myš, tak je len v bielej farbe. Vieš si dať aj iné farby, si vieš zmeniť. 21 ľudí tu je, ty kokos, fajne. Dávam ti minútu. To vôbec. Ja prežijem viac ako minútu a teraz kapel medailon, takže idem preč utiaľ to určite. Ešte pak neinvajtuj ma, lebo ma budeš nervozňovať, veľmi. Ale on mi bude robiť nervy teraz, ešte pak. Ja si ho removujem z friendov, ale už mi nebude robiť nervy. Ešte dávam ti 3 invity. Ešte 3 invity mi môžeš dať, potom už nemôžeš. Potom už máš zakázané. Ty, odkedy máš merch? Ja som si ho tak random vytvoril, že keby náhodou si niekto chcel kúpiť, tak môže, ale... Ale aj tak si asi nikto nekúpi podľa mňa. Dobre, ešte pak už nemôžeš invitovať, už máš smolu. Aha, tam sú kámo, koľko tam tých botov, to čo je? To je sranda. Ajajaj, no ajajaj. SK Sokol, ešte jeden invite a kámo, už nebudeš. Už budeš preč. Lebo ty ma invitúješ aj keď nestreamujem veľakrát, alebo tak, a to robí mi to veľké nervy, takže už nebudeš potom. To má delay, no jasné ešte pak, určite to má delay, ale nie. Čo tu je kámo? Deagle. Nie, ja si chcem nechať mimo milovanú snajperku. Tu neopustím nikdy. To bude moja snajperka. Ty kokos. Nemám žiadne železo. To nevadí, to železo nepotrebujem ja som bez železier. Ja sa to nemôžu. Tak určite. Ale ako chcel by som dať win, lebo ten jeden typeček napísal, že si kúpi člena, keď dám win, tak dúfam, že to aj splní. Dobrá. Ja idem viac nejako do stredu zóny, aby som potom nemusel tu rotatiť 3 roky. Keď si kúpim merch, pomôžeš elite, no tak to jasné, to ti kľudne vybustím aj tvoj účet. že sa na neho pripojím a tam ti ho vybustím. Už som to robieval viackrát, takže... Takže tak. No dobrá, je tu Island, sa tu spravil krásne, takže... Veľmi rozmýšľam, že čo teraz, pretože chcel by som aj na Islandy, za prvé a za druhé uvidím. Ja si robím reklamy na TikToku, ja si robím. Ale nie na merch. To sa mi nechce, na to som veľmi lenivý. Push to start. Dole pod streamom sa mi zdá, že v popisku by mal byť. Ale ak nie tam, tak na Discorde ho, máš potom link na neho. Ale sa mi zdá, že v tomto je. Dobre, počujem tu nejaké snipy teraz, ale pôjdem do Riftu a pôjdem sa niekam presunúť, pretože môžem... Je niekto na Islande? Pozriem to aspoň takto z diaľky. Ukáž. Takeuje to niekto. Jo, niekto to bere. Niekto bere to na Islande. Idem preč. Idem preč. Pôjdem asi tam do tohto krásneho maličkého domčeku. Pôjdem sem do maličkého domčeku sa zakempiť. Hiltix, neviem, či si chcel poslať link na ten merch, ale ostatní nemôžu. Iba ja môžem linky posielať, pretože... Bot potom ťa zabotuje, takže... Počkať, pozriem, či tu niekto je. Nie, ja sa bojím, že tu niekto bude, kámo. Vyzerá to tak, že niekto tu bol asi. A už tu niekto není, takže nevadí. Tak teraz tu budem ja, teraz mu to ja preberám. Takto krásne. Ale ma zaujíma, že jak to zničím. Veľmi ma zaujíma, že jak to zničím. Jo, pošlom hneď. Počkať, takto? No tak asi toto nevyjde. Ja idem skákať only up, to akože takto ešte pak si na tom, že musíš proste only up hrať. To je hrozné. To je hrozné niečo do toho. Dobre, nevadí, to je jedno. Ja si tiež by som to chcel vyskúšať zahrať akože only up. Lebo je to celkom sranda. Dobre, pôjdem sa na tento dom sa zakempiť, tu budem hore. Aha, tu mi ide stavať, ježiš. Tak trošku na to ešte takto. No. Kto je za mňa najlepší Fortnite hráč? Čo ja viem, niekto tu z CSDSK, keď náhodou, že sa takto pýtaš, tak asi Huty, alebo neviem. Teraz Skylar strašne veľakrát kvalil, takže ide ke, počkať, nie je tu to náhodou pod streamom? Aha, tak nie tu. Tak počkať. Merch. Tak toto je môj merch. Tak toto krásne. Tuto ho máš. Tam sa môžeš čeknúť. Tak akože... Ten je taký, že má veľmi dobré taktiky. Ale nepozerávam veľmi jeho content, že ako normálne takto hráva, alebo tak. Nie, počkať, toto nechcem. Livni to, máš tam gift? Nebude to livovať, určite nie, nechcem livnúť takúto dobrú hru. Máš ho predražený? Není predražený, pozri sa na ostatných, ako ho majú drahý a pozri sa potom na môj stoporovné. Ja ho mám najlacnejšiu cenu, ako som si mohol nastaviť, bohužiaľ. Po tejto hre dúfam, že už budem mať elite, lebo
Mám dobrý placement, aj kill mám už, takže uvidíme. Dobrá. 13 ľudí proti mne žije, no to podľa mňa budem mať už rank up, dúfam. To už dúfam, budem mať. Vstupovať je to len párkrát. Ale mám mikrolagy strašne. Pôjdem do kovny sa pozerať, že či náhodou tu niekoho neuvidím. Hodilo by sa mi na high ground ísť, ale tam niekto je. Aha, tam niekto už kempí hore pekne. Prečo mi každý píše, že to mám livnú, že tam mám gift? Ja to nebudem livovať. uvidím gift potom, keď to dohrám. Aha, počkaj, tam s tou sniperkou pekne sedí. Som videl ten jeho scope, iba ako tam píkoval. Dobre, aha, niekto tu letí, ale ukáž, kam pôjde. Počkať. To ma veľmi zaujíma, že kam pôjde. Niekto po ňom snipe tam zhora. To každý tu je kámo, všade sú typci nejakí. Skúsim mu dať snipe. Veľmi rozmýšľam, počkať. Ja som sprostý. Leave za 100 euro, najprv pošli tých 100 euro, potom leave-ňam. 120, let's go. To bol krásny shot. Good aim. Ja viem, ja mám najlepšie aim. Dobre, dovidenia, vidíme sa na budúce, healuj sa tam pekne, ja som ti dal veľký damage, takže tvoja chyba, nemal si ma píkovať. A tu niekto v autíčku, krásne. Tak najprv pošli tie tých 100 euro, a potom to leave nemáš. Ja to najprv nebudem leaveovať, to určite ne. Počkaj, tu niekto ide krásne. Aha, jak si tu ide s tým, toto, s tým airbriefingom, ukáž? Ja to nebudem snipiť, lebo ešte tu skapem. Koľko je 20 dolárov? Okolo 20 euro. Tak 19-18 euro maybe. Každý tu má ten air toto, air briefing check, to volá. Airbending. Čau Martin, čau. Aha, čauko, nech sa zviezť náhodou, ja ťa môžem zviezť, keď by si chcel. Tak asi nič, snipe nebude, z toho nevadí. Mám strašne malo benzínu už, ale to nejako ešte dojdem do zóny, krásne takto. Jo, let's go, som tu. Je, ty akože myslíš do korun, čo? Jo, tak to tak nejako, počkať. Vylez, vykukni, tak nič. Dobre, kamo, stačí, stop. Nie, ja som sa iba chcel pozrieť na teba zo skopom, aby som na teba videl bližšie, chápeš, dúfam. Ako sa dnes máš? No, budem sa mať dobre, keď dám elite. Nepôjdeš ma, dúfam. Ježiš, toto je ďalšie z tých opíc, kamo, čo ma proste ide, keď nemusí. Prečo? Na čo? Na čo to robíš, kámo? Pozri sa na ňoho. Úplne bezhlavo tu pušuje do mojej boxky. Ale... Dobre, dostal? Let's go dead, kámo, tu čo bolo? Čo to bolo za hráča? O čo mu išlo? Ja to nechápem. Ako... Frajer si, že si ma išiel pušovať, ale nejako ti to nevyšlo, mám taký pocit, akože sorry. Čo za 2000? Ja za 20 tisíc nemám nič. Čo 20 tisíc, h? To máš nejakú divnú menu, nie? Nastavenú. Alebo čo máš 20 tisíc, nechápem. Dobre, to je jedno. Idem tryhard teraz, musím to vyhrať už. Tu je niekto, počkať. Bum. To nikto tiež nevidel. Počkať. Ahoj. Ako sa máš? Dúfam, že dobré. Idoko, neviem, vôbec netuším. No dúfam, že po tejto hre už dám akože ten elite, ale ty ma prestaň snipiť, kamaráde. A chod do zóny radšej, dobra? Nerieš ma, vôbec ma nerieš. Zas dobrý aim. Ticho, dobra, nebudeme sa baviť o mojej aime. Aha, slurup juicy sú tu, či tieto chujeviny, tie si dám veľmi rád. Nejdeš po mne, dúfam, musím si okno zavrieť, kamo, lebo tam píšte deti normálne. No. Zaujímavá situácia veľmi. Choď do zóny normálne už. On má tu snajperku, takže ja nechcem to nejako tam ísť. Každý je už v boxkách zakempený. Aj. Tak ja si idem prvý, ako vidím, lebo... A či už, on už išiel? Neviem, dúfam, že už išiel. Dúfam, že už odišiel, preč? Martin, akože tiež mám chuť. Tiež trošku teraz. V tejto situácii, ale... Nie, netreba, povedať, nech si píšu. Dobre. Aha, tu je niekto, počkať. 3, 2, tak nie. 3, 2, 8, 5, nebude nič. Ojojoj, skoro som ja dostal. Ty kokos. Idem sa rýchlo zakempiť do boxky, tuto asi takto krásne. Jo, let's go, môže byť.
Kámo, normálne už mi podložka nepodložkuje. Po tejto hre, keď nedostajem už ránka, ja už neviem, čo spravím. Už musím. Však takú dobrú hru som dal teraz, počkať. Zóna je taká, že mid mi vyšla. Taká, že celkom fajn. Nie, prečo mám ten scope? Teraz mám Diamond 3, po tejto hre by som už mohol mať ránka, dúfam. Ojojojoj, skoro som normálne videl smrť pred očami. Áno, áno. Rozmýšľam, idem už teraz rotate, či ešte nie. Neviem, počkať. Nie, ja to nechcem píkovať, každý má ten airbending. Ja to chcem. Nie, choď preč, prosím ťa. Čau. Ja som ho nehytol, počkať. Boom, snipe, tak nič, nebude snipe. A ďalší snipe ešte. Boom, tak nič. Ojejej, som si myslel, že pár snipov tu dám cestu, ale asi ne. No asi tak, kam, asi tak. Dobre, true. Díky za to, že si usmernil môj chat krásne. Ja už by som potreboval do zóny ísť, len... Tu je týpeček jeden, a tam je ešte druhý, a tam je... Počkať. Jaj, škoda, že tam ešte neostal. Jaj, to taký pekný snipe mohol byť. No. Dám si jeden flowberry, za chvíľočku pomaly. Tento už by mohol ísť rotatiť, lebo... Dostal 101, nice, to bol pekný hit odo mňa. Oni tu každý rotatia, každý má rotate nejaký normálny, ja nemám nič. Dám si aspoň toto, flowberry. Dobrá, s flowberryčkom by som mohol rotatiť krásne. Jo, dobrá, som v zóne, let's go, som tu. Dám si tu, spravím si tu boxku takto nad týmto týpkom. Fú, 8 ľudí ostáva proti mne, to není už tak veľa. To už nie je tak veľa. Keď si nebudem vejstiť veľmi ten flowberry fist, tak by som mohol to ešte vyhrať. A materiál si ešte nemôžem vejstiť. Ja už mám holku. Jestli by sa strafil, no asi tak, kámo, ja som strašne krivý. Ukáž. Ty kokos to... To mohol byť pekný snipe zase, jaj, nevadí, to je jedno. Tak ja som dostal pekný snipe, ako vidím teraz, a nemám žiadne healy už, to je super. Na čo píkujem, keď nemusím vôbec? Tuto je plno lootu, po koľkých uberá zóna? Po koľkých? Neviem, idem do zóny, to je jedno, kašľať na všetko. YOLO! Boom, snipe, tak nič, nebol snipe. A ja som dostal snipe. To bol s gatekeeperkou? Aha, tak to dobré, tak to nebol snipe, to bola gatekeeperka. Ja hram turnaj. Toto je ranked turnaj. No poď, prosím elite, prosím let's go! Konečne! A teraz Štepak bude mať nervy na mňa, nevadí. Mám elite, konečne, let's go. A už som si buchol do stolu. Plus 30 a dosť som dostal percent. Štepak, ahoj, zdravím ťa, dúfam, že si šťastný od toho, že som dal elite. Let's go, konečne, neverím. Po toľkom čase, čo mi to trvalo, ale mne veľmi dlho trvalo dať elite, však koľko už je nová sezóna táto. Veľmi dlho. Už od marca, no trvalo mi to tak mesiac za niečo dať elite, to akože dosť dlho mi to trvalo. Zajtra videjko z FNC, zajtra. No dobré, ja som šťastný s môjim výkonom za dnešnú túto jednu hru veľmi. Koľko to je ľudí? 20, insane. Pozriem sa na Discord, jo vlastne, pozriem. Počkať. Kde si to posielal, lebo nikde to nevie. Ja ty sme, vlastne ja ťa mám v týchto requestoch pending. Či kde to mám, počkať. Message request, tuto. No. Ja pušnul Unreal a čempa v zich robil doch. Ja aj tak vršie, Martin. No, vieš mi poslať aj screenshot, že čo ti to tam vlastne ukazuje, alebo ako ti to ukazuje. Lebo mňa to celkom zaujímalo, že chcem to vedieť, že ako to tam máš. Počkať. Jo, tak mi pošli. Tak nebol to vina, bohužiaľ, takže nedostajem člena. Ale nevadí. Jo, zapni Fortnite, zapni. Máme čas, ešte budem asi streamovať chvíľočku. No. Kde ten skin? Aký skin myslíš? Ja vlastne, niektorí mi hovorili, že poslali mi nejaký gift. A kde je, kámo? Nevidím žiadny gift, akože že by mi prišiel alebo také niečo. Ešte môžem, že Fortnite reštartovať, ale... Oni ma chceli iba nabejtiť, aby som to líbol, že... Aj, ja taký nie som zase. Ja sa nechám len tak ľahko nabejtiť. To určite ne.
Dobre. Tak mám už krásne Elite, už mi to strašne dlho trvalo, už normálne som si myslel, že to nedám ani túto season. A teraz bude, dúfam, že Diamond bol taký rank. Dúfam, že bol Diamond taký rank, že z neho sa mi iba tak ťažko dostávalo a že teraz Elite a no champ, neviem či pôjde ľahko, ale aspoň ten Elite by mohol celkom ľahko ísť. Čauko, čauko. No. Dúfam veľmi, že sa mi podarí dať Elita. Keď nie, tak budem veľmi šťastný. Teraz som povedal, že dúfam, že sa mi podarí dať Elita, lebo keď nie, budem veľmi šťastný. Čo som to povedal práve za vetu? Kamo, najlepší. Čem dáš za chvíľku? No, ja si tiež myslím, ten Elite by nemusel byť taký ťažký. Čau, Vidar, čau. No. Ja mám Unreal celkom as. Dobrá. Ok. Môže byť. Ukáž. Full screen 34. A pošli mi, ako ti to vyzerá v tom Alfarese. Ako to máš ten Alfares. Chcel by si späť arény, kamo, jasné. Ja by som ich vrátil naspäť, keby som mohol. Aspoň nejaký game mod s tými arénami, alebo aspoň late gamey, keby tam ostali, ale ne. Na čo? Netreba. Lebo ty máš tam hlavné, lebo počkaj, ja ti ukážem, ako to mne ukazuje. Ale či ti pomáhajú jajta? Mne to ukazuje takto normálne, že tu mám full screen, ale tú normálnu klasickú moje rozlíšenie, čo mám na monitori a potom tu mám tie dve ďalšie ešte. Ale keď by som sa vedel prepnúť na Alfares, počkaj, ja vypnem Fortnite, teraz už nebudem aj tak hrať asi. No. Kde mám Alfares? Kde ho mám? Nikde ho tu neviem nájsť, kámo. Kde mám Alfares? WTF? Ja som buď slepý, alebo som slepý. Alfares, takto, počkať. Ja ti ukážem, že ako by ti to malo vyzerať. Aha, ukáž. Ja neviem, či teraz mám zapnuté to read-only, alebo nie. Alfares máš program na zmenu rozlíšenia. A dal si apply? Dal si normálne všetko? Dal si apply? Lebo keď si nedal apply, tak ti to nebude fungovať, ale podľa mňa zase máš toľko rozumu na to, aby si to dal. Pôjde, pôjde, pôjde. Snažím sa to iba helpnúť trošku, že prečo mu to nefunguje. Ale neviem, prečo to nefunguje. Počkaj, prečo tu nemám Alfares nikde? Nikde ho tu vôbec nemám. Komponenty, daj výkričník PC a budeš tam mať všetky moje komponenty. Alfares a nikde mi tu nič neukazuje vôbec. Prečo? Zajtra Duo Cash Cup kval... Zajtra je Duo Cash Cup? Zajtra ani Duo Cash Cup, či je? Neviem. Nie som v obraze. No. Takže takto. Alfares X64. Otvorím to. No. Ja to mám normálne takto. Takto to mám. No, takto. Je normálne Duo Cash Cup. Je zajtra, takto potom idem, jasná. Takto mám normálne. A neviem, čo to je veľmi vidno. Ani zoomnúť sa mi to nejako nedá, ale viem to screenshotnúť. Tak to mám. 1650, 1080 mám, 144 FPS, read only a full screen mám. Takže neviem, lebo ty to máš tak podobne nastavené. Akože máš, no, skúsi dať 144 FPS, čo ti to spraví, ale neviem. A cítiš, že máš nejakú zmenu toho rozlíšenia, alebo nie? Podľa mňa to, nie, normálne by to malo ísť. Normálne by ti to malo ísť, aj keď máš 4K-čkový monitor, alebo... Ja mám tiež, sa mi zdá, že 4K-čkový, alebo Full HD, ja neviem, aký mám ja, ale... Akože tri možnosti vo Fortnite, myslíš? Normálne full screen mám daný, normálne full screen. Takže neviem potom, IDK. Ale... Čo ja viem? Trochu, ale malo a zabugovanú, aha. Neviem. Martin. Nice. A čo vieš odkiaľ, že mám full HD-čkový? To, hovoril som to niekde, že mám full HD-čkový monitor? Neviem ani. Počkať, ja... Možno by som tu mohol niekde pozrieť. Počkať, Samsung... Samsung Odyssey... Asi sa mi zdá, že mám Samsung Odyssey? Neviem. Maybe. Dúfam. Samsung 27 palcový, 240 Hz. A ja mám presne tento mám asi. Presne tento monitor. Jo, tento monitor mám presne. Ale tento je 28 palcový. Tak ja mám potom... Nie, ja mám 27 palcový iba. No. Tak akože, áno, je to Full HD, ale... Tak chápeš, možno som to niekde natrepal, chápeš?
Kúp si 10 eur, vráti sa ti to, že ako... Vy ste vážne bavíte o cheatoch teraz. Lebo ja som ho nekúpoval nový, takže presne už sa nepamätám, že čo to je za monitor. Ty máš 32 palcový, tak to možno bude za to. Ale malo by ti to furt normálne ísť. Idok, neviem vôbec, prečo ti to nejde. Lebo Alfares to... Klasicky z full screenu by ti to malo urobiť. Tak skús dať napríklad Windows full screen. Či ti to náhodou niečo tak nespraví. Idok. Skús sa tak pozrieť. Lebo aj to je možné, že ty to máš nejako inak, keď máš... Počkať, ukáž. Jaj, už viem, prečo ti to asi nejde, lebo ty nemáš, musíš to rozlíšenie pridať medzi toto. Teraz ako si mi to poslal Nvidia nastavenia, musíš si normálne pridať to rozlíšenie medzi klasické nastavenia. To znamená, že daj, že... Ja to ukážem pre istotu, keď by náhodou, že si nevedel. Takže stream, takto. Počkať. Počkajte. Dám si takto ovládací panel Nvidia. Prečo mám OneDrive, jaj. Ale za free, jasne za free, no. Za free cheaty, kamo, to sa určite oplatí, najviac. No dobrá. Tuto mám monitor. Teraz dostal som normálne flashbang. Počkať, kde to mám? Teraz som niečo spravil a... No dobrá. Zmena rozlíšenia. Tuto dám prispôsobiť. A tuto si musím vytvoriť vlastné rozlíšenie, súhlasím. A tu si dám 1650 na 1080. Na kempy nepoužívam... Je takto, ty... Dobre. Insane. No, tuto mám 1680 na 1000... Nie. Ale tiež sa nemám to rozlíšenie, ale skúsi ho tam pre istotu pridať. Nemusíš ho používať, ale pridaj si ho tam pre istotu. Či mám ho tu, ukáž? 1650 na 1080 je tu, či nie je tu? Neviem, nevidím ho tu nikde. Neviem, skúsi ho tam pridať. treba, no, poťahať s čítami. Jaj. Už aká tma začína byť. Wow. Lebo nepríde mi, že by som ho tu mal akože pridané 1650. Nemám ho tu. Neviem. IDK. Ale vyskúšaj. Možno ti to pôjde, keď to skúsiš spraviť. Skús. No. Rozmýšľam, čo teraz, lebo už som Fortnite vypol a nechcem mi to zapínať zase, takže neviem vôbec, čo teraz. Dal som už Elite, čo som chcel dať, takže IDK. Rozmýšľam veľmi. Ja mám teraz povedal, že 3 si našla, na chápem, áno, ale nerobím srandu. Skús zapnúť, či máš gift. Ja jenom mohol by som vyskúšať zapnúť to, či mám gift, akože či mi niečo prišlo, alebo ne. Lebo hovorili niektorí, že mi niečo poslali, takže ja to zapnem, uvidíme. Jaj. Sa mi zdá, že všetko normálne rozťahnuté, všetko sa mi zdá. Skúsi pozrieť na niektorých mojich videí, lebo teraz fakt netuším vôbec. Ale mňa sa tak zdá, že mám. IDK. Malo by to tam byť. Tak skús to počeknúť. Niekde takto. No. Ty koko, za chvíľko máme, ešte jeden saba máme 2970, takže tak. Koľko tu je ľudí? Čeknem. Zahral by som si guzguz tak strašne, neviem prečo, strašne mám chuť si to zahrať. Ty kokos. Zapni game a ukáž, jo, zapínam to už. Daj mi minútku. To by bolo akože sranda zahrať si takto s chatom guzguzdak, alebo Among Us, alebo také niečo. Ty máš člen, som si aj nevšimol, akože mám členy, že akože členstvo mám normálne? Že si vieš kúpiť člena, alebo ako myslíš, že členy mám? Lebo to mám to už veľmi dlho, mám to od februára, od konca, alebo tak nejako, to mám už. Mám to už veľmi, veľmi dlho. A tak 2 eurka, nie až tak veľa zase. Je, tak to je potom, to potom, jakže si nevšimol, to čo? Viem, že na iPhone-och to neukazuje, lebo iPhone-y sú iPhone-y proste. Čau, Fajrik, čau. Ja som si mal kúpiť, tak môžeš, keď chceš. A nie, neprišiel mi žiaden gifs, takže som dostal scam, či, dobre, to je jedno. Idem na nejakú mapu kreatív a ukážem ti, že ako to mám. Keď tak si môžete pozrieť, že aké tam sú výhody a takéto veci, keď vás to zaujíma. Tuto takto vám ukážem, dávam tutoriál, že ako sa dostane na tú stránku, keď neviete náhodou, takže... Idem napríklad tuto na živo, čo tu mám.
takto. No, áno, máte radi reklamy? Nemám. No, takže tuto máte dole, že pripojiť sa. Tuto. A tu si viete pozrieť výhody, toto keď kliknete sem, tak tu si pekne môžete to pozrieť. Čo tam máte za výhody, tuto máte mini shield, big shield, chuck jack a tu si pozriete krásne, čo tu máte. Takže to je všetko. Takže fu, možno. Najlepšie si to kúpiť na streame, keď o tom každý vie, aby ťa pochválil chat, že si to kúpil. Tak je to najlepšie. Lebo keď si všimneš, že to roztiahnuté, akože takto, keď to je. Ukáž. Jo, asi to je trošku roztiahnuté, akože ja to nemám tu takže veľmi stretch resolution, ja to mám tak mid stretch. Takže, ty kokos, teraz normálne nejaký smooth to tu mám, to je extrém. Teraz v tomto momente nie, ale mal už jeden typeček, takže keď by si chcel kúpiť, nebudeš prvý, ale nemá ho teraz nikto, v tomto momente ho nikto nemá kúpeného. Teraz by si bol asi jediný, kámo, čo by si ho mal. No hej, jediný by si bol určite. Určite by si bol jediný. Jaké edity? Fúha. To je insane. Teraz viem, že niektorým akože toto. Teraz sa mi zdá, že niektorým už vypršal tento mesiac, takže už majú ďalší. Zajtra uvidím, ale zajtra by mohol byť, lebo však zajtra mám iba normálne 5 hodín, mám takto online a inak nemám hodiny. Lebo máme zajtra online vyučovanie, takže to bude insane. Takže by mohol byť do obeda niekedy ešte pre istotu. Keď by si chcel, tak môžem dať zajtra, ale idoko, neviem, či budem stíhať, ale mal by som stíhať, maybe, niekedy, cez prestávky, keď nebudem mať hodiny. Ale ešte uvidí sa, no. Ja som mal celý týždeň, tak to je insane. Tak to ja by som chcel. My máme zajtra kvôli maturitám jedine. Zajtra kvôli maturitám. A potom v útorok ideme normálne do školy, iba máme skrátené vyučovanie. Na 5 hodín. Takže tak. No dobrá. Neviem, mám to pomaličku už vypnúť, či jak to mám spraviť? Ja neviem, double edity, tak naučíš sa. No to zase nie je také ťažké. Musíš si iba zvyknúť tvoje keybindy. A pôjde to už potom. No. Neviem, ale ešte rozmýšľam. Asi to ešte nebudem vypínať, neviem vôbec. Ten merch príde cez kuriéra, no sa mi zdá, hej. Zajtra sú maturity, no. To už sú zajtra maturity. To fakt ho objednávaš? Tak počkaj, ja to čeknem, ale tam by ti mal normálne ukázať. Počkaj, ja to pozriem. Takto. Dobrá. Tuto. No, som tu. Pridáš to do košíka. Ja musím si dať 2XL, lebo môžem, to je jedno. Random. Prosím tu checkout a tuto. Neviem, ako to je. Ale sa mi zdá, že áno. Cez kartu alebo cez PayPal sa to dá. Cez kartu alebo cez PayPal. Papal. Tak sa mi zdá, ale hej, kuriérom by ti to malo prísť, určite tam budú mať kuriéra, na 100% podľa mňa. Bude tam kuriér. Tak to neviem, či to zdá iba online. Nevieš poprosiť mamku, či ti to nekúpia, alebo niekoho takto, keď by si to veľmi chcel. Že dáš im peniaze a oni to kúpia, alebo tak. Lebo vieš, to jedne online to vieš, nedá sa to takto, že dobierkou. Lebo to je americká stránka, no. Cez z USA to ide, alebo takto z Ameriky. Oni to tam krásne spravia všetko. A normálne na Slovensku ti to donesie kuriér. Alebo do pakety ti to dajú, alebo takto. Akože nejde, prečo to nejde? Ja nemám ako si kúpiť merch, bo môj rodič nemal PayPal. A dá sa to aj cez kartu. Normálne tu máš debetná alebo kreditná karta. Tu si iba vyplníš tvoje informácie a toto je všetko a dáš kreditku. Tuto máš krásne takto. No. Akože je to z USA, pretože je to asi jedna stránka, kde som si mohol merch spraviť. A je to asi taká najlepšia stránka. Bohužiaľ lacnejšie mi to už nešlo dať. Spravil by som to aj lacnejšie. Ale nešlo. Spravím si podložku na myš alebo také niečo. Teoreticky by som mohol teraz spraviť. Máme čas ešte, takže nemám aj tak čo robiť veľmi, takže mohol by som urobiť. Ok, môže aj takto skúsiť spraviť, môže aj tak. A fakt sa ti až tak páči, lebo to som akože robil taký dizajn, že IDK. Taký, že nevedel som, či sa to ľuďom bude páčiť, alebo nie. Urob súťaž o merch, lebo ho máš lacnejšie. Mohol by som,
Mohol by som robiť súťaž o merch, to by som mohol. Až niekomu ho dovezem ešte toto osobne. Za 3 kasabov? Nie, za 5 kasabov. jo, pomôžem ti s elitom. Neviem, či dneska budem mať čas, ale pomôžem ti. Dneska už ránkedy hrať nebudem, už som dal elit, takže nebudem už dneska hrať. Spravil súťaž o nejaký fanart na navrh? To by som teoreticky mohol. Ale môžem ísť teraz spraviť aj podložku, keď tak, ale neviem. Dajte vy, keď tak môžete dať nejaký návrh, že čo by som mohol urobiť, keď tak aký. Takže tak, ale neviem, či sú tu nejakí artisti, čo by mi vedeli navrhnúť. To zase neviem, koľko to je ľudí taký toto. Taký, že vedia dobre kresliť, alebo vedia dobre kreatovať nejaké dizajny, alebo takto, nejakí dizajnéri. Takže idoko, tu si viete pozrieť krásne kart. Váš vozíček, tu dáte checkout a... No bohužiaľ, nedá sa to dobierkou. Ale nemáte tam žiadne taxi, takže... Akože taxi. Len bielú edíciu? Počkaj, ja to pozriem. Či tam je iba biela edícia Stream Elements, takto. No to môžem skúsiť spraviť. Podľa tvojej fantázie sa mi vytvor, akože tiež som tak chcel, že podľa mňa by to bolo všetko spravené pekne. Nech to je všetko podľa mňa, nie podľa ostatných, lebo... Chcel by som si svoje vlastné dizajny robiť, ale idako. Ešte sa uvidí. Počkaj, dám, že live streams, tuto si musím dať, tu si musím dať, že merch. Počkajte. Stream elements merch. A tu sa pozriem, že ako to teda ide všetko. Či to fakt je iba biela edícia toho create new item. Dám klasický mousepad. Nie, ja chcem dať veľký mousepad. Ja chcem dať taký, že aj na klavesnicu aj na myšku, lebo tie sú oveľa lepšie. Počkajte. Ja to pozriem. Lebo sa mi to tu loaduje, takže create new item. Je to aj také, že na veľkú? Jo, desk mat. Let's go, to som presne chcel. Desk mat, toto. Toto som chcel. A je to aj čierna, je to normálne čierna. Je tu veľa variant. Máš tu veľa. Ale neviem, či tam všetky varianty, lebo neviem, kto by si chcel kúpovať v červenej. Možno tá modrá je ešte celkom fajn, táto. Biela je celkom v pohode. Či to je šedá? Grey, to je šedá, hej. Ale chcem pridať klasickú bielu ešte farbu. Počkať. Dá sa to aj klasické? Nie. Nedá sa tu. Sú tu iba tieto. Tak nechám tam aj tú šedú teda. Lebo to tiež je celkom fajn. Tieto sú tam tak v pohode. No hej. Toto môže byť. Asi podložka pod myš a dá jedne, ale ja by som chcel aj tak spraviť iba takto, že pod klavesnicu je pod myšku, lebo to je také najlepšie. No, teraz rozmýšľam, že či tam dám ten istý design, ako som dal aj na toto. Počkať, upload images, dajte mi chvíľočku, musím si to iba nejaké veci dať preč. Rozmýšľam, či to tam takýto klasický design, ako som... Počkať, daj obrúsok a kúpim pre maminu, no jasné. Či tam dám takýto klasický design, takéto niečo, to iba akože informatívne, alebo takéto niečo, či tam dám na roh. Počkať. Takto, ako som to dával aj na ostatné veci, alebo či to spravím nejako inak. Čiže, či tam bude iba to logo, či tam bude, alebo aj niečo iné. Lebo to logo, keby tam bolo takto iba niekde, by to nevyzeralo tiež zle. To by vyzeralo tiež celkom fajn, podľa mňa. Hlavne v tejto čiernej farbe. Ukáž? Tomu ver, to by vyzeralo dobre. To by dobre vyzeralo, podľa mňa. Čiže, či robíš grafiku? To som nerobil, keď myslíš tieto veci, tak to som nerobil ja. Iba toto DX som si ja robil, toto mi robila moderátorka. A on to robí už aj neviem cez čo. Ale podľa mňa, keby to spravil len takto, tak by to vyzeralo good. Počkajte. Pridať layer, moje uploady, že tam dám len toto. No toto by vyzeralo dobre, kámo, že by takto na vrchu. To nechám ako mousepad plus toto. To by vyzeralo fajn. Či? Čo to hovoríte? Podľa mňa je to pohode. Takto trošku vyššie ešte. Jo, takto nejako. Čo to hovoríte? Ako sa vám to páči? Mám tam ešte pridať niečo, či nechá to iba takto? Doprava DX. Dneska už nepôjdem 1v1. Dneska už nie. Dneska iba toto spravím. Počkaj, DX takto doprava. No! Ty kokos, jaký dizajn. Not bad, podľa mňa. Toto ešte, keď by to... Neviem, dúfam, že to je zarovnané, ale malo by to byť zarovnané takto. Jo, je to tak v pohode. Takto nejako ešte trošku to dám maybe nižšie. Jo, vyzerá to, že je to trošku celkom vycentrované. Počkaj, tak ja to tam idem uploadnúť. A už nič na to, či ešte niečo? Podľa mňa to takto dobré.
Už nie si člen? Nie, nie si... Aha, tak si... Čo? Tebe to kúpilo ďalší mesiac? Počka, čo? Tebe to kúpilo ďalší mesiac? Či ako? Počkať, ukáž. Takto. Členstva. Nie, nekúpilo ti to ďalší mesiac. Možno ti to ešte dokončieva. Alebo neviem. Ukáž. Do dneska, ja dneska ti to vlastne zmizne, áno, dneska ti zmizne členstvo, hej, dneska zmizne, hej, teraz máme celkovo 30 členov, ty kokos, to je insane, ale niektoré som aj giftoval teda väčšinu, takže, tak mám to takto uploadnúť, asi jo, dám to takto, no a ešte si poflexi za motíkmi, ale neviem, rozmýšľam, či tam nechám aj to DX alebo bez toho, veľmi rozmýšľam, napíšte, keď tak víš, jak to tam nechať, počkaj, tie ostatné farby ukáž, jo, aj ostatné farby vyzerajú pôvode. Veľmi rozmýšľam, či to nechám aj s tým, alebo bez toho, iba či to nechám len to logo, alebo aj toto tam nechám napísané. Aj, chcem spať, ty kokos. Alebo doprava dole daj DX, no ukáž. Takto. Jo, tak takto skôr možno, takto. Daj tam dačo viac, ale čo ešte viac, čo by som tam ešte také mohol dať na viac? Napravím ti tú profilovku, lebo ma to znervozne, však to dobre vyzerá tá profilovka, tak dobrá, keď chceš ešte mi to oprav trošku, keď chceš a potom pomeniem aj design merchu, maybe. Ale však dobre to vyzerá, joj. Nevieš mi urobiť nejaký art na merch, taký, nejaký proste fajnový art, tak také niečo. Proste normálne celkovo telo, nohy a takéto veci, normálne, že by to tam bolo takto. Bolo by to, malo by to niečo spoločné s tou profilovkou, čo som tam mal normálne predtým. Aj keď neviem, čo ti s tým chce robiť, zaplatím ti 10 eur za to. Ani za 10 eur to nespravíš. Rozmýšľam. Akože viem, čo myslíš, viem čo myslíš, akože ako toto, ale to neviem, či by sa tam dalo spraviť také niečo. Rozmýšľam. Akože vyzerá to tak basic celkom. Ale väčšina býva toto, väčšina podložiek na myš a na klavesnicu býva tak, že tam je iba logo tej firmy alebo také niečo. Drak, no? Sprav mi draka. Ty kokos, to by vyzeralo dobre podľa mňa, keby tam ješ drak. To by bolo insane. To by mohlo byť, ale či sa ti s tým chce robiť, to neviem. Ale ty to spravíš určite. No počkať, dajte mi chvíľku. Menšie? Dobre, skúsi to dať menšie, počkať, takto zmenším to. Takto nejako? Takto, že by to bolo takto krásne, že to tam kempilo v rohu. To nevyzerá zle, či? Podľa mňa. Za mňa to vyzerá celkom fajn. V tejto grej farbe by som si to maybe kúpil aj ty kokos. To vyzerá celkom dobre v tejto farbe, takto, grej. Ale im to je čierne, to není zlé. Všetky farby sú tam celkom pekné. Počkaj, skúsim tú červenú, že ak to vyzerá s tou červenou. Á, to není pekné, tá červená vôbec. Lepšie? Jo, vyzerá to lepšie o niečo. Tá červená sa mi tam nepáči, tu tam nebudem dávať, tam mi to tam bude kaziť. Čo v tej druhej, táto? Či čo myslíš? Á, táto vyzerá tiež dobré. To tam ladí pekne, táto modrá. Tá vyzerá pekne. Classic Navy, táto je pekná tam. Počkaj, dám, že fit to screen, čo to spraví. Asi nič, dobre, to je jedno. Nechám to zatiaľ takto. Takto zatiaľ nechám, ja to uploadnem. Takto a cenu. Minimálna cena môže byť $20.50, to je veľa za podložku. To je veľmi veľa, ty kokos. To je strašne veľa. No, tak neviem.
To fakt, aby som z toho ja niečo mal, tak by som to minimálne za 25 musel dať. Je to strašne veľa, ty kokos. No 10 nemôžem dať, lebo... Nemôžem, budem minus 10, 50 v profite. Nemôžem, lebo to vyrábajú oni. A oni si berú 20, 50 a ostatné, čo tam dám ja, tak to je môj profit. Tak takéto stoja dosť. A takéto stoja veľa, takéto podložky. Ja to tam za 25, uvidíme. Bohužiaľ, sorry guys, sorry. Nejde to za menej, je to dosť veľa, ale ja to budem ešte premieňať, určite s tým budem robiť nejaké ďalšie veci. A nebude to iba takto basic vyzerať, bude to určite lepšie. Iba táto edícia je taká prvá, taká začiatočnícka na začiatok. Dám to aj na Discord. Dám to aj na Discord, počkaj, tuto mám takto. Tuto mám toto a tam sem to môžem pridať do roomky, že... Počkajte. Takto. Ja hrám na kontroleri, nice. No počkať. Dám to takto, ja to takto odfotím, takto to screenshotnem. Boom. Kopírovať, sem to dám. To skopírujem, dám tam ten link. No uvidíme, keby bolo náhodou také niečo, že to mám premeniť, alebo také niečo, že to není až také dobré. Tak určite to ešte budem meniť, nebude to iba takto basic, takže... Takže tak, iba sa chcem pozrieť, že ako to vyzerá na tom story. Get started, ukáže, ako to tam vyzerá. Jo, vyzerá to tam fajn, vyzerá to tam dobré. Môže byť. Takto. OK, tak je to tam teda, keď by náhodou, že niekto bol taký, čo sa chce kúpiť, ale taká... No. Jebame, že spravím for fun, no dobrá, tak spravím, že for fun. Ale mám zapnutý Fortnite teraz, tak dobre, tak ideme ešte Fortnite na chvíľočku, kým to mám zapnuté. Ešte si na chvíľku zahrám, lebo nemám čo robiť veľmi teraz. A nechcem to veľmi vypínať. No, tak budem iba takto asi v kreatíve editovať, kým náhodou nedostanete nejaký nápad. Tak ja som tu zas, rapík. Ej, nechceš si merch kúpiť môj? Ale ne, robím srandu. No, vytváral som merch, to je jediné, čo som zmeškal. Robil som si podložku pod myš a pod klávesnicu, to je všetko. To bola asi taká jediná vec, čo som tu robil za ten celý čas. Potom som už nehral. A dal som ešte Elite. To neviem, či to bol, keď som dal Elite alebo nie, ale asi už skôr nie. Dal som ešte Elite, no. Čau, razom, čau. No, ale konečne už mám ten Elite, aspoň už som strašne rád za to. Lebo už mi to veľmi dlho trvalo, kým som to dal. Konečne môžem pokročiť v Road to Unreal sérii, lebo už som mal nervy na to. Aha, je tu aj Štepa, keď som povedal, že už som dal Elite. Jej. Rozmery tej podložky, to je tá asi... Počkať, poviem ti, aké sú rozmery. Rozmery tej podložky, nepíše to tam? Nikde to tam nie je napísané, že aké sú rozmery. Počkať. Takto. Nie je to tu napísané? Jo, je to tu napísané. 91 cm na 45 cm a 0,32 cm je hrúbka. To znamená, že 91 na 45. Počkaj, dám to takto. Že ako by to mohlo teoreticky byť veľké. Ale čo ja viem, či niečo také mi to vyhľadá. Ale je to dosť veľká podložka. Určite na klávesnicu a na myšku ti to bude stačiť. Je to veľmi veľké. Merch neviem, či kúpim, lebo nenosím nejaké merče, ale keď tak člena určite, keď kúpim. Dobre, chápem. No skorometer to má, no, na dĺžku. Či ne, počkať. No asi, neviem, idoko. Ale také niečo, no. Jo. To ver, skoro to má meter, no. Takže je to dosť dlhá podložka, to je dosť. Môžem robiť aj tie menšie varianty. Ukáže, aký je tam materiál. Materiál, že... čo je neoprené? Čo je, akože neospan? Dík, čo je neoprené? Čižmy neoprené top, lovecké čižmy. Ty kokos, fúha. Ja teraz robím matiku, nice. Nemluv zelitem? Zelitem? Budem. Ale je to, podľa mňa je to kvalitný materiál, je to robené v USA, to znamená, že...
Je to fajn, podľa mňa. Spravím aj tie menšie verzie. Asi hej, spravím asi aj tie menšie verzie tej podložky. Toto na myško, na klávesnicu. Tuto máte dole napísané, že všetky produkty sú vlastne robené a posielané celosvetovo. A robia vlastne, čo môžu, aby do 6 dní vám to vlastne doniesli. To znamená, že do týždňa by ste to tu mali mať. Keď by ste si to objednali. V pondelok, tak do... Neviem. Do pondelka to tu máte na ďalší týždeň. Takže tak. Tak nejako. No. Tak ja idem spraviť aj tie ďalšie verzie, lebo sa nudím, takže nemám čo robiť. Spravím aj tie ďalšie dve verzie. Toto dám... A potom pôjdem ešte na chvíľku Fortnite. A máš tú podložku na sklade? Jasné, mám to na, je to na sklade, je to. To bude navždy na sklade, to nie je také, že si to vypredá. Ako máš klávesnicu a myšku? Klávesnicu mám GK61 a myšku mám Logitech G Pro Wireless. Stane sa lepší? To je tvoja vec. Ja robím malú podložku takú švorcovo, je tak. A hej, šikám ešte pak. Dobre, toto budeš mal bífovať, hej. Si zapnem už ledky, lebo je tma. A môžem, takže tak. Áno, áno. Dobrá. Joj, ty kokos. To vytvorí nový item. Spravím aj tú malú, aj takú tú väčšiu, čo je. Čiže nepočkať, môžeme urobiť klasický mousepad iba. Toto klasický mousepad, ukáž. Jo, to je na klasický mousepad, prečo iba biela na klasický mousepad? Prečo? Prečo? Počkať. Nechápem, prečo iba biela varianta. To na nič strašne. Ó, nevadí, to je jedno. Tak počkaj, dám tu toto. Takto to, ty kokos, to bude do... Takto na celé to dám, nie? Počkať, takto. A takto to bude, na celom, dyk. Ty kokos. Čau, Kubotvor, čau. Takto na veľko, na v strede to bude. Nie, to nebude vyzerať dobrá. Dám to zase takto na vrch tiež, na vrchu to bude. A na spodku bude DX, iba toto veľa nevidím, lebo to proste biela podložka. Takže sa ťažko vidí, že kde je koniec za tieto ďalšie veci. A DX dám na spodok. To tam aspoň nie celkom vidno, ten spodok, že ako to tam je, takže... To tam takým maličkým celkom, toto takto na kraji iba. Tak na kraji, jo. Toto a... Toto ešte s väčším maličkom. Dobra. Export. Minimálna cena je 9,40, tak dám cenu 13 eur. Tak, to budem mať z toho 3,60 profit, čo nie je až tak veľa, takže aspoň vidíte, že z toho veľa profitu nemám, takže... Podložka... Počkať, pod... Takto podložka pod myš. Takto. Dobre. A cena bude 13. Bum. Môže byť. Možno to budem musieť trošku ešte dať vyššie, pretože to vyzerá, že to logo je veľmi nízko, takže to možno trošku ešte rýchlo prerobím. Ukáže, ak to vyzerá. Dobre, sa mi to publishuje tam. Jo, je to dosť. Takto. Aha, prečo si mi to dal teraz na tričko? Ja nechcem tričko editovať, tričko je dobré, tričko vyzerá fajn. Počkať. Nedávaj ma zase... Tá stránka zo mňa robí srandu, ale že strašne. Veľmi sa zo mňa robí srandu, dobrá. Ja chcem editovať podložku. Áno. No dobré, podložka, toto trošičku dám vyššie, lebo to je veľmi nízko. A ešte dám next a dám, že... Tu dám ešte, že biela. Publish, okej. Okay. Publishnem to krásne. Dobrá. Áno. Tak, už tu máme aj toto, tak to ešte dám... Ukážem vám, že... Nie, ja som tam... Prečo sa mi tam dalo $16, keď som tam mal pred chvíľkou 13? Nechápem. Dobre, to je jedno. Next. A dám to za 13. Krása. No. Tá stránka chce, aby som to predal za čo najviac, ale ja nechcem, ja to sa mať toto za čo najlacnejšie. Nemáte môj merch, chápete? Treba. No. Dobre, rýchlo to dám ešte na Discord a potom na chvíľučku si ešte môžem zahrať. Potom ešte na chvíľku pôjdem hrať, takže tak. No ukáže, jak to vyzerá na stránke. Jo, tu už to je, krásne. Už to je tu aj editnuté. Takže si potom ešte tu je táto. Ale to je iba tá malá a tu si môžete kúpiť za 13. Škoda, že je iba biela farba.
Ale nič iné nešlo, takže unlucky. Škoda, veľká škoda, že nešlo nič iné. Ja to takto všetko poscreenshotujem a dám tam nové screenshoty, aby to vyzeralo lepšie. Takže počkajte. Ja som náhodou Premiere Pro otvoril. Jaj, to som nechcel. Tak bohužiaľ, teraz to musím tú správu celú vymazať. Takto. Takto, dobré, môže byť. A teraz vypnem Premiere, lebo som ho náhodou otvoril, lebo som najlepší. Takže túto jednu a ešte musím tam na tú druhú. To je táto krásna. No. Ale prečo to volá iba podložka? Keď som to mal, že... Ja to nechápem, prečo to dáva takto na nič. Tak počkajte, dajte mi chvíľočku. Za chvíľku pôjdem hrať teda ešte, len mi dajte minútu. Musím to premeniť, aby som to mal čo najlepšie na tom Discorde napísané aj tam na story. Takže tak, ale je to veľká podložka, kámo, tu si možno tiež, tu si tiež asi objednám, budem ju mať tiež. No, ale prečo mi nechce naše stream elements? Načítaj sa! Updating your item, dobre, ďakujem, mi to updateuje a toto ešte editnem. Next, tam cenu za 25 som to mal, jo. Pod myš a klávesnicu. Bum, takto. A to len takto robím for fun, nudím sa proste celkom, takže akože robím to tak, že keby náhodou bol niekto taký, čo by to chcel, tak môže si to kúpiť. No dobre, nech mi to uploadne a potom si to už budete môcť normálne kúpiť každý, keď by ste chceli. Ukáže, je to tam už či nie ešte? Nie, furt to, no už sa to uploadne, no tak, prosím. No už je to tam, nice, už je to uploadnuté. Takže takto. Edit. Kopírovať, prilepiť to sem, boom, select, edit, boom, je to tam na Discorde, dobré. A idem hrať teraz asi. Takže toto je biela, tá klasická, čo je iba akože toto a potom je tu tá čierna, tá veľká. Teda tam je viac tých farieb. Dobre, môže byť, je to hotové toto. No, takže stream, toto vypnem a idem hrať, jej. Markus, nechce mi teraz hrať 1v1, chcem si iba tak editovať v chillu toto takto v kreatíve. Aj tak je tu niekto joinutý so mnou, kámo, kto je tu? Neviem, kto tu je, nevadí, to je jedno, kašlem na neho. Ja si viem iba editovať. No. Ale ešte dám aspoň, aby ste to tu mali krásne. Toto. A pinnem správu, že merch tu takto a preto dám, že merch. Bum. No, dobré, je to tu. Markus, vieš čo, ja hrávam hlavne s členmi, alebo tí, čo niečo giftli, alebo poslali, alebo takto, ako to mám povedať. Takže, mám veľa friend requestov, veľa friendov, takže sorka, neviem teraz, idokujem. Nepriam friend requesty, takto tým, čo je mal člena. Koľko hodín? To už je pol 8. Fúha, to som si aj nevšimol, že už je toľko hodín. Sranda, no, nevadí. Let's go. Ale dobre sa mi edituje teraz celkom, čo som rád. Musím takto veľakrát editovať toto v kreatíve, aby som nezabudol hrať. V Premiere editujem, v Premiere, Premiere Pro. No. Kamo, edituj. No tak. Tak trošku som to zakríkol, neviem editovať vôbec. Nevadí. Ale som už veľmi rád z toho Elite, lebo už mi to veľmi dlho trvalo, kým som to dal, takže som rád, že to už mám. Aspoň už sa s tým nebudem musieť trápiť nikdy. Teda ďalšiu sezónu sa zase budem musieť trápiť s Elitom, ale na to mám ešte čas, dúfam trošku. Čo kedy v máji je nová sezóna, na to mám ešte mesiac. Počkaj, to už je za chvíľku. Wow, tak to počkať. Tak to potom... Kedy je nová sezóna v máji, alebo v tomto, v júni? Máju, počkať, no, to už bude za chvíľku, kámo. 24. toto mája. Aký máš level v Battle Passe? Level v Battle Passe 64 mám. 24.5. No takže mám mesiac a niečo na to, aby som dal Unreal. To by som mohol dať teoreticky, to by nemalo byť také ťažké, dúfam. A keď hej, tak to bude veľmi zle.
Lebo to bude prvá sezóna, čo nebude mať vlastne Unreal za tie sezóny. Čo robím túto sériu, takže tak. Nevadí. Potom ďalšiu sezónu dúfam, že už to pôjde lepšie. Teraz strašne dlho som bol zaseknutý v tom Diamond 3-ke. Teda v tej Diamond 3-ke, tak. No dobra. Koľko to ľudí? Lebo to už asi pomaličky budem vypínať teraz. Dobra, ja to už nevypínať teraz, lebo už... Sa chcem ísť asi na večera teraz pomaly, lebo som nič nejedol teraz, takže tak. No, dobre ľudia. Áno, áno. Takže, už to teda vypnem, teraz dal som aspoň Elite, pretože... Už mi to veľmi dlho trvalo. Ja som zaseknutý v Diamond 2, dostaneš sa určite odtiaľ, to by si mohol ešte dať. Dobrú chuť, ďakujem Rapik, díky. Keď by ste chceli kúpiť člena, budete mať plno výhod, môžete a dajte odber hlavne, pretože do konca roka 5K. Keď dáme 5K odberateľov, spravím súťaž o môj merch a niekomu ho donesiem domov normálne. To by som mohol spraviť. To by bolo veľmi good, keď by som takéto niečo spravil. Dobrá, takže vypínam to teraz, vidíme sa na budúce, takže tak čaute teda, čaute.